Ešte raz. Pre Západoslovenské múzeum je výnimočnou príležitosťou podieľať sa spolu s Krajským pamiatkovým úradom Trnava na výskume lietadla zostreleného pred 81 rokmi. Pri príležitosti 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny sme sa rozhodli využiť túto unikátnu príležitosť a v rámci tajomstiev depozitárov odprezentovať vôbec prvýkrát verejnosti nálezy z tohto zaujímavého výskumu. Ide o 109, teda pre nezainteresovaných o Messerschmitt Bf 109 G6. Tieto lietadlá nakúpil slovenský štát na to, aby slúžili na ochranu vzdušného priestoru, na ktorej sa mali podieľať spolu s nemeckými a maďarskými pilotmi. Toto lietadlo, ktoré malo označenie Biela 2, pilotoval nadporučík Juraj Puškár. Bol to skúsený pilot ASO slovenského štátu, ktorý už mal za sebou nasadenie na východnom fronte, kde vybojoval 5 vzdušných víťazstiev. Velil 8-člennému roju, ktorý vzlietol proti ohlásenému bombardovaciemu zväzu amerických bombardérov, ktoré nalietávali na Viedeň od juhu zo základní v Taliansku. Po vystúpaní nad mraky sa mal náš 8-členný roj stretnúť v bojovom priestore aj s letcami nemeckej Luftwaffe a maďarského letectva. Ale po dorazení do bojového priestoru vlastne zistili, že sú tam sami. Po prílete na miesto, zhruba kilometr nad sebou uvideli americký bombardovací zväz. Puškár, napriek tomu, že vlastne ešte neboli zoradení do bojovej formácie, vydal rozkaz k útoku a prvý sám zaútočil na americký bombardér. Vystrelil dlhú dávku a pokúsil sa vlastne stúpaním vystúpať nad zväz, aby mohol tento manéver útočný opakovať a vlastne už v tomto stúpaní ho zostrelili americké Mustangy, takže bol vlastne prvou obeťou tohto leteckého boja.